Počkajte, nech ide David po toto. Dani, ja tiež sa k tomu prikláňam. A niečo mi tu veľmi nesedí. Mne tu niečo smrdí. A veľmi smrdí. Ja nechcem, aby sa tu nevinní ľudia očerňovali a tak ďalej. Musíme vždycky, počúvajte ma sem, podozriví sú skoro všetci. Áno? Ale skutočný vinník sa vždycky odhalí. A preto chceme ako prvého Davida. To znamená, David nám ukáže telefóny a ukáže toto všetko. David, nevymazal si žiadne účty? Jaké účty myslíš? No, fejky, lebo ty si mal údajne veľa fejky. No, ale nemal som na Liviu žiadny. Dobre, tak telefón daj Google kamery a môžeš, nech sa páči, smelo. Tak. Počkaj, mne sa seka celý. To nevadí. Ale ja ti potom ukážem aj na TikToku tí maily. Dobre. Výborne. Viete, nechcem, aby bol niekto nespravodlivo za niečo odvinaný. Áno, predsa už toho je dosť. Ako sa volajú fejky na Liviu? Davida, sa spýtaj. Ako sa volali fejky na Liviu? Na Liviu? No, na tú staršiu pani, na Robertovú ženu. Ty kokos, nepamätám si. Lebo ja nechodzím až k nim až moc na streamy. Vidíš, to je tento účet, na ktorý som ťa giftoval? Áno, to viem, to chodíš tu, áno, to my vieme o tom určite. Moment. A tu mám, že Záhoradská kolejová a odchod vlakov, tu mám. A ešte ti ukážem e-maily. Vidíš, toto sú moje maily. Toto, účty. No tak, akože, vítaj späť. Tak toto sa nedá vymazať, áno, toto nie, e-maily sa nedajú vymazať, dobre. A mohol by si mi ukázať obsah svojho telefonu? Čo konkrétne myslíš? No, fotky a takto, čo tam máš, hej? Ja to mám vlaky. Také na intimné fotky mi neukazuj, to nechaj si pre seba. To ne. Dobre, takže e-maily sedia, dobre, s tvojím menom, dobre. Tie fejky sedia s tvojím menom, dobre. Áno. A si nám ochotný ukázať aj druhý telefon? No, tento iPhone by sa mohol. Dobre. Dobre, super. Tak, mi sa to načítava. Ukáž mi svoju galériu fotiek, dobre? Lebo si bol odvinený z toho, že si mal ty údajne vystaviť Roberta a Robertovú ženu. A takisto i mojich súrodencoch, takisto mňa, každého tu, čo sme na TikToku. Tak práve preto... Tvoj súrodencov to nemáte, však ja nemám ani jej fotky. Tak ako práve chcem vidieť obsah. A David, poprosím ťa, nič nevymazuj, pretože sa dá zistiť aj história. Áno. Nevymazávam, co klame to do piču už. Nechajte chlapca. No áno, však práve to som ja ho poprosil o to. A vy tu lajkujte, dobre? Počkaj, Maťko, lebo mne sa to načítava. OK. Leze mi to na nervy už ten telefon. Práve preto, že to každému lezie na nervy, tak práve preto potrebujeme vylúčiť zo pár vás zo zoznamu. Na počítači nemám fotky. Sa zbláznili? Dobre. Čakaj. Kokos, tak mi to leze na nervy. No, tu mám takto. Práve tu mám pesničky, ne? Áno, pesničky. Tu mám tiež pesničky, to je kamarát. Áno. To je tiež kamarát. Tu mám také toto. Tu mám fotky, ak som ťa tu podporoval, iba. Áno, ja viem videjka, no to si mi poslal, áno, to je potom dobré. tu mám vlaky, toto som podporoval Amor. Áno, Korgi, tam aj tady je Amor. Potom tu mám všade vlaky. Skoro celú galérku mám od vlaku. Dobre. Vidíš, Maťo? Tak, a teraz ukáž koš. Takže nic tam ani nemám. Neviem, čo sa deje. Lebo tento telefón používam niekedy na pesničky. Áno. Vidíš, Maťo, tu nemám, iba samé vlaky tu mám. Takže videli sme jeho e-maily.
A teraz mi otvor E-maily. koš, ak ťa môžem poprosiť, koš. Jasné. Kde si vymazával fotky, dobre? Keď chcete vidieť koš, Nemám, tak vidíš, vám ja ukážem. nepoužívam koš. No, dobre, super. Dobre, tak teraz sa napoj cez ten účet, cez ktorý ma ty giftuješ E-maily. a ukážeš tvoj telefon, aby sme ťa vylúčili zo zoznamu podozrivých. Lebo fakt už... Ja som tu. No áno, tak cez ten účet sa mi tu napoj, dobre? Ty a ja ťa pripojím a toto, prídeš sem a ukážeš druhý telefon. Áno, ale neviem, či mi ide kamera. Práve, že videl mám málo sledujúcich. Myslím si, že ty si celá mimo, už od narodenia, ty kurva špatná. Idem cez ten druhý účet, Maťo. Dobre. E-mailo. Ani mne nevoní. Tak hneď som tu. A práve ideme pomaličky. Poznáš ma, Denisa? Mne tiež niečo tu veľmi pekne smrdí a poviem na rovinu, že Ja neviem ani, co je vo zatiaľ v tom veci. telefóne nemal nič. Ukázal koš, ukázal galériu, ukázal e-maily, ukázal fejky, ktoré má. Takže prvý telefón je ako my mohli. Jeho. Hej, videli sme to tu všetci. Ale niečo mi proste, ako sa hovorí presne tak, Blanka, pomaly ďalej zajdeš. A verte mi ľudia, ja viem, prečo to teraz robím. A ja viem, že David tu príde cez druhý účet a ja viem, že ukáže aj druhý telefon. Ja som ho videl. Ale ja chcem, aby ste ho videli vy. A ak tam niečo nájdete, tak povedzte stop, David sa stopne a ukáže. A viete mi, niečo mi hovorí srdce. Maťko, niekto tu hrá v hru. A veľmi špinavo ste začali hru. Ukáž, Verča. Ja som si to takisto, Verča, všimol. Výborne. Som veľmi rád. Díky ti za osrdečkovanie. Áno, banán môj. Verča, výborne. Dobre, moja. Veľmi dobre máte oči. Áno, koš, bohužiaľ on vymazal, ale dobre, pozrieme sa toto. Veľké politiky sa tu začali hrať. Niekto tu hrá veľmi, veľmi špinavú hru, ale není v tom Barbie Karma. Barbie Karma? Nie. Na Barbie Karmu ja nedám dopustiť ani. Dobre, modročko, poď David hore. A ideme ďalej. Modročko, súhlasí, že tu bude aj Barbie Karma, áno? Pretože si bol pravá. A modročko, pošli si žiadosť, lebo ty si súkromný. Ahoj, Maťko. Ahoj. Vidíš, ty riešiš iné a ja riešim práve tieto fejky. Maťko, ja som bola doteraz s mojou mamou na streame. Otvorene som sa jej opýtala, či jej bude vadiť, keď si dneska zafetujem. Povedala mi nie. Výborne. Davidko, poď mi teraz hore. David ide hore. Ideme sa rozprávať. Áno. Lebo bol pravá ruka tvoja. To my všetci vieme. A Jaký vieme, tak? 27 účtov máš. Mimo tých, ktoré si preukázal. Robertovi, keď sa ťa na ne pýtal. áno, ja viem, že sa dajú vymazať ľudia. Ja viem, čo robím. A Barbie A ja viem, čo tiež robím. vie, čo robí. Preto som sa mojej maminky opýtala, či jej bude vadiť, keď sa dneska nafetujem, a povedala mi nie. Ale počúvaj, ja som, vieš, s ním si zavolal na Messenger, ale nevolal som s ním. Davidko, poď hore a povedz nám, kto je Ja viem, že záhoracký nemáš, fotograf. S tou istou profilovou fotkou, čo máš ty. A takisto si spravil jednu skurvenú vec. Sám sleduješ svoje účty. Počkaj, ja dám ešte aj Kiku hore, či David je v poriadku, lebo fakt... Ešte raz, kto? Počkaj, David. Záhoracký David. fotograf. Kika, poď hore a uistí Nie, ma, náhodou. Kika, poď hore, Kolejová. lebo ja som sa postavila pred Davida, aby ho Barbora neudrela flašou. Počúvaj, Od David vodky. je nevinný, Barbie Karma, vieš o Ty tom. Ja o tom viem. Kika, poď Ja hore, o tom viem. prosím ťa. Počkaj, má akože jednu chybu. Že najskôr mne spravil jesť
A o Barboru sa nestaral. Chápeš, ty si A to bola som návšteva. povedala aj Kike. Ty si bola návšteva. Haló. Pozor, ale ako návštevu on mal uprednostiť svoju ženu a zvlášť, keď ho tá žena ojebava, že je tehotná. Preto David je len s ňou. Ale prečo teraz je chlapec ten zlý? Prečo dostal facky? Lebo Barbora je nafetovaná a neustále ho ojebava, že je tehotná. Počúvaj, Kika, mohla by si... Inak by David s ňou už nebol. A ja takto keby lusknem a dám Davidovi znovu moju piču, že zase opäť môj. Ja Tak by jak som aj poprosil Kira. tu... Dobre, David, skôr ako tu príde Kika, alebo David, toto, lebo Kika určite dá, tak nech sa páči, David. Bol si jedna ruka s Barbie karmou, všetci to vieme. A vy tu lajkujeme, dobre? A tu mám svedkyňu moju mažlivú, pretože ja som Davida pridal, aby David, lebo mi chcel ukázať, tak ja nikdy nerobím to tak, že nemám svedkov, aby ma nikto nemohol ojebať. Klavdinka moja mažlivá, je to tak? Ukázal nám David presne to, čo ukázal teraz v prvom telefone? Moja mažlivá. Môžeš nám ukázať, máš 4 telefóny, David. Nech sa páči, David. Všetky účty. Ďakujem, mažlivá moja. Nemám za túto 4, mám 3 a 1 a sám som úplne totálne rozbitý. Iba displej. A to im nefunguje. Ďalej. Používaš aj mamin telefón, to je ďalší 4. Dobre, ale na mamino nemám nic. To má... Tak tu mám toto. A nie, na maminom nemám nič, iba jeden fejkový účet. Vidíš? Počkaj. Dobre, ukáž všetky telefóny. Tu mám fotku, jak som Plus Maťovi poslal počítač. auto. Počítač? Však tam nemám žiadny účet. Vidíš, Maťo? Tu nic nemám ani To môžeš poradne. si povedať. My to chceme vidieť. Že nemáš ukaz... Dobre, Daj mi dôkaz. tam nie... Vidíš, Maťo? Nemám tam Dlho nic ti to poradne. trvalo, kým si prišiel. Čo si David, všetko si na vymazal? toto nech najprv vyriešime Kiku. Nevymazaš, však ja Dubky, som ahoj, nekom láska moja. nedosejka. Dobre, Keď dobre, som David. vedel, že na David, ňom dobre. niečo nesedí. Presne, húbky, dubky. Máte tu sa Vidíš, si Maťo. upozornenie. To nevadí za cigaretu. David, dobre, vidíme... Davidko, prečo tam nemáš screenshoty Kika. odo mňa a od Kika. Kirala? Počkaj. Čo? Kika, počkaj teraz, David. No. Kika, je David v poriadku? Áno. Barbara, čo hráš dvojakú vodu? Kto bol nafetovaný? Keď si Dvojakú prišla vodu? sem Teraz sa a pýtam, pýtala David, si si nepostavila pár, no, som sa aby tam. som ti Nepostavila David, ja som ťa sa dám pre potom teba, hore, keď si David, chcela ja ťa dám jednu potom vodu. hore. Ty trúbka vyjebaná David, ja ťa skurvená, dám poď mi potom to hore. povedať, alebo príde za tebou. Ty trúbka Ja ti vyjebaná, poviem, vieš, kto je toto? Ty trúbka vyjebaná, No vieš, kto ukáž, je no toto? ukáž, A teraz daj ti den. ho ukážem. Nie, A teraz pôjdem ja na teba. Počuješ ma, odpadneš. Teraz Vždycky idem som ja na na teba, tvojim ty bývalým kurva, chlapom. nič nie je vhodné. Kiralom. Tá, čo ťa robila? Pani Dohunová. Kurva tá? Vieš o tom, že ty jebeš s mojim bývalým a ojebávaš ho, že čakáš s ním decko? Bývalým? Maťo, daj ma na To je môj veľké. bývalý, ty Daj ma trúbka. na veľké, Maťo. A to je Daj kto? ma na veľké. Kto je toto, Čak ho Barbara? nepoznám. Není to ten tvoj sused, ktorý prišiel robiť bordel? Není to ten Slovak, ktorý sa hrá na Ukrajinca? A podala si s ním pes a ťukla si s ním? A potom aj Ty si David? dobre priebaná. Není to ten, Tak čo teraz je po ňom počujem. dané patranie? Není to ten, čo je po ňom dané patranie? Nikto sa do toho Neboli to stará. pred chvíľou policajti? A teraz idem za ním ja. Merab, aby som skápala. Ča. Aby som umrla. Ča! Teraz idem za Choď, ním ja. matka Roka. A jednotky. Choď, matka Roka. A keď toto mi Ja na povie rozdiel od teba sa nehrám na Chod ty matku. kurva vyjebaná skurvená. Počuješ ma? Chyba ti? Presne. Moju Kurva chlapakú skurvená som. v A živote vieš ho prečo? nebudeš mať. Ty zdechná Bengita. vyjebaná skurvená. Bengita. Zdechla, kurva. Klavdia, ticho. Ticho, karata piča. No Vieš, počkaj, prečo teraz som ti dám. kurva Počkaj, skurvená? teraz zavolaj. Teraz si to poviem. Lebo ty sa hráš na mňa. David, ja ťa Ty dám tá dole, kurva dobre, skurvená David, povedala, že je tehotná. Že si bola tehotná ty. Tá kurva skurvená, keď ľudí ojebala o peniaze. Snažila si sa aj ty. Tá kurva skurvená pojebala a To není odhodila ani Kirela. on. Ty si to Čo s ňou robíte? vycúcala. A tu je tá ten kurva pán. skurvená Zapni jebala kameru, s prosím Davidom ťa. a vedela si Teraz to. uvidíme, Aj či je tak to si ho on, po alebo mne to není on. zobrala. Prečo Ale jebávaš to Davida, že není si s on ním na tej tehotná? kamere, Zapni čo Ty máš prosím, cirhózne dobre. pečenie a tehotná nejsi.
Prečo tvoj chlap uprednostnil To ma? je jeho sestra. Neuprednostnil ma ako hostia, Prosím ale ťa, ako zapni svoju to. kurvu. Šakika je Mal tu. na to asi dôvod. No vidíš to, ty šepleta. Áno, Kika je Ideš tam, ja som si vyprávať, že to je povolala ten a vedela som, že tam Vidíte, ide. toto je sused. Pozráte, prosím vás. To je ten pán. Maťko, teraz si ho pozri. Je to on? Ahoj, zdrastuj. Vôbec není on. Tak to není on. No, vidíte? Vidíte, jak klame Barbora? Si istá? Počkaj. Prečo to ešte si ty? pezetka k nemu sedí všetko, to som čítala priamo na Barbie streame. Karma, no tak, ale Barbie Vidíš, ale Karma. napíšeš, to není on. Počuj, ukáž mi to, daj mi Čo toho robíte pána. na policii? Reboha, že to tá bank, hej, to je, to mňa kazí svet. Asi hej. Sú priateľky už. Rozprávať s nimi. On si pýta vás, Ja som ukázala rozprávať telefón, s na vami. to hneď bolo povedané, že je po ňom celoštátne Že patranie, ste jak som ho od ukázala na polície. streame. Jak som bola s ním v aute a hneď mi písali, nech idem z auta von. Barbara, prečo si ukázala, aby ma zobral do auta a posiel úplne niekde Ja som ti inde a vtedy povedal volala, adresu úplne inde. Vidíš? Vidíš? Ale nás to... Ja som ukázala teraz aj Paťovi fotku, jak tu bol postavený, lebo jak mám toho perníka, som mu to ukázala a povedal, že to je ten istý. Ale vy už robíte moc veľké extrémy, toto už není sranda. Pozor, Zaťahujete Kika. tu aj cudzích ľudí. Pozor, Kika, prečo tam išli policajti na tú adresu a nevedia sa tu dostať? Počkaj, keď Prečo kto chvíľu volať policajti majiteľovi? Áno, akože... Vyhodila podoba si sa. Ibi Bibi z roboty. Pripravila si Ibi Bibi o robotu, len aby si tam robila ty a mala strechu nad hlavou. Ale tam nebudeš. Auto sa postaráme. Андон, сука, угомонись нахуй. Все, сука, тишину поймайте. Hraj sa na Тишину, Ukrajinca, сука, ty поймайте vyjebaný нахуй. skurvený Slovák. Тишину, Lebo сука, ťa поймайте pojme tvoja нахуй. vlastná Все. slovenská mater. Все. A môj skapatý otec, jak je vúrne spopolnený. Vyťahnem ho odtiaľ a jak džin vyjde a tvoju mater kurvu Slovensku pojebe do papule. Меня, смотри сюда, уебище. Все вы, смотрите сюда. Вам что надо? Ко мне обращайтесь. Уебки. Все вы, обращайтесь ко мне. Pozor, banán, dosť. Dojmi Mrazi nechod. jobné. Ja viem, čo mi Barbara Ёбаные povedala мрази. dneska. Ко мне, обращайтесь. A čo Ко mám na мне. streame? A ja viem, Все prečo máte вопросы, сука, moderátora, твари, to počuť ищут. sám. Ко мне, ищите меня. Вопросы все нахуй ко мне. Počúvaj. Каждый из вас, сука, ко мне, нахуй вопросы ищите. OK. Už to... Zdieľajte to Все ľudia. вопросы ко мне. OK. Мрази ебаные, сука, я вас отбил нахуй. Ко мне все вопросы. Quiet down. Go you sleep. Hasta la vista. OK? Zdrastuj. My headache very pain. OK? Me no understand you. You no understand me. Dobre, Kardo, hubi a vypadni. Teraz von. Tu budeš mi. A píšu, poď to pošta. No, uder gambi. Bože. Kika, Keď ja ti začnem rozprávať nemecky, som Nemka a nejsom Slovenka? Teraz sa ťa pýtam. Alebo Sultan, keď tu začne rozprávať anglicky, je Angličan? Alebo Američan? A není Slovák? Halo, preberte sa. Zapnite si ľudia. mikrofón, halo, kaka. Pre Boha. Ale počúvaj, akože Bang je normálne. Nech ukáže oči. Nech sa dá úplne Maťo takto na kameru, jak ja. Ja ho nechcem vidieť. Kde sme sa to ocitli? Zo slovenského streamu toto budeme. Kika, zapni si mikrofón. To soda. Čak, asi ten Kika, je taký vieš o tom, hlúpy. že Bengica naučila Davida fetovať a vie to aj tvoja mama? Že treba David spraviť krvné testy? Lajkujeme to tu ľudia. Pre Boha. Na čo ti prepošlem? Áno, ale zbytočne ten pán bol do toho zaťahnutý. To už je moc. Kika, zapni si mikrofón. Kika, mikrofón. No, Áno, nepočujeme. A tak chápeme sa. Akože on tu ide rozprávať niečo Barbie Karme a ja nie. Ahoj, Kika,
počúvaj, ja toho pána nepoznám a bolo mi Maťko, to... on nepičoval na teba, ale pičoval na tú karmu. Ale počúvaj, ja toho pána nepoznám, chápeš? Vajko, pozri si prosím ťa Messenger. Áno. Pozri si Messenger teraz hneď, Maťko. Poslala som ti niečo. Ďakujem, hubky dubky. To je on, my to vieme, ale predsa, viete, ten pán bol už zbytočne do toho zaťahnutý. Prečo? Veď je to ich dealer. Veď je to skurvený kokot, ktorý je hľadaný policajtmi. A je po ňom celoštátne patranie. A s Barbarou Bank si takto ťukol. A ja som s ním bola v aute, máš moderátora. Ja viem, prečo má zapnutý stream. Hej, more, Máš ľudia, moda, berte pozri si ohľad záznamy na streamu. mňa. Počkajte, berte ohľad na mňa, ja za chvíľku stávam. Mirka. Aj moja mažlivá stáva do roboty, jo. Barbie Karma, počúvaj, na čo si tam išla? Pozri, nakoniec... Popravde? Chceš popravde? Išla som si po párno. To párno tam nebolo. Áno, je pravda, Roberto s Liviou mi na to poslali 20 €, aby som dneska preukázala, že malý David, Lukáš Kýra a Barbara Bank je tá jedna istá osoba a tie skurvené fejky. Že ja som si z tých peňazí zaplatila taxi, jak som hneď potrebovala. Ja ťa počúvam, ja toho pána nepoznám, takže ja nesúdim. Už dosť bolo klamstva. Už dosť bolo klamstva. Teraz vám jednu vec poviem. V prvom rade, ten chlap není on. V druhom rade, apartmány Tereza vlastní advokátka. Všetci ľudia, ktorí sa tam ubytujú, sú prelustrovaní. Vám to už jebe. To nie ja som to neviem. Iby si istá, sám policajt mi to vravel. A každý, že po ňom dané patranie. Není. Tretia vec je tá, ja vím, toto je. Tretia vec je tá, ja som nebola nikým vyhodená. Nikým a ničím, dobre? Ja mám dohodu s niečo s vedúcou a to je celé. Tak už prestaňte si vymýšľať. To je celé, čo som chcela povedať. Tak povedz dôvod, prečo tam nerobíš. Povedz dôvod, prečo tam nerobíš. Ja úprimne podané, ja toho pána nepoznám. Napíš Maťovi dôvod, prečo tam nerobíš. Nemusíš ho hovoriť. Povedz Maťovi. Napíš Maťovi súkromný dôvod, prečo tam nerobíš. Ešte raz, ja mám svoje apartmány, toto bola len brigáda 2-3-dňová. Dobre? No, tak ja to viem lepšie, alebo ty. Myslím si, že tu svoje veci nemusíš vysvetľovať, vieš. No, takže ja nemusí, vám Maťo, poviem pravdu. ale nech si ju nezastáva. Ani stojí raz na pravde. Ona tu prišla toho pána si zastať. Ja ho ani nepoznám, ja neviem, kto to je. Ja vám hovorím. On tu začal iby rozprávať ukrajinsky a ja som ostal v únom. Advokátka, už sa zobuďte zo sna a prestaňte píčoviny trepať. Lebo sa policajti tam nevedia dostať a volajú majiteľovi toho apartmánu. Policajti sú za rohom. Tí policajti sú za rohom, hálo. Ľudia, čo ste odo mňa? Poslal tam Lukášik hliadku a povedal, že tam čakajú na to, kedy sa ozve majiteľ a zdvihne telefón. Majiteľka to má, majiteľka. Majiteľ, bo majiteľka to máš za jedno. Není to jedno, majiteľka. Máš to za jedno? Není to za jedno, iba majiteľka dáva povolenie. Čítaj, Maťo. Dobre. No, takže kto hovorí nepravdu, som ja. A netrepte tu tieto blúdy. Ibi, vieš čo, ty si tam bola, ty to vieš, ale ja toho pána nepoznám a prišlo mi to trapné ho do toho zaťahovať. To vôbec není on. On tam už bol predtým aj ubytovaný. Čo vám hrábe, Ježiš, A počúvaj, on je tam už 4 mesiace. Ja som úplne povedaný, nerozumel mu ani piču. Ja nebudem tu vykrikovať, idem spať už, lebo to sa nedá počúvať. Čaute. Ahoj. No akože toto bolo na mňa moc. On tu začal ukrajinsky, ja som nevedel ani pochopiť, ani abecedu som nevedel. David, prečo ti není dobre? Lebo tá skurvená karma teraz dáva pravdu ven? Preto ti není dobre? Kde mám záznam streamu a Maťo je moderátor, kde Bengica potvrdila, že všetko donášaš a že všetky účty sú tvoje? Joj. A som len najebaná. Ešte som není nafetovaná. Lajkujeme toto, dobre kuriatka. Viete, Nie som ešte nafetovaná, lebo Bengica párno nemá, nevedela ho zohnať a Kýrali stále v Malackách s Cecilom.
Počkajte, ja som proste nepochopil toho pána, no tak som zaapeloval na neho troška svojou rečou, ale viete čo? Páčilo sa mi, jak rozprával, moc ma to vzrušovalo. Práca. Akože pekný bol, akože ja nemôžem... Srandy robím, Barbie, aby si nebola vážna. Vy ste horšia kriminálka, no to sme, a zvlášť, keď akých sa nafetujem. Počúvajte, my sme ZOS. Tu som už ja na streame zažil mnoho, ale toto bolo akože wow. Maťo, neviem, možno Roberto už spí aj s Liviou. Všetci mi prekladali, lebo keď volá kto na mňa rýchlo rozpráva, či rusky, či nemecky, nerozumiem. Ale keď rozpráva pomaly, rozumiem. Že mám ísť preč. Okamžite z auta písali mi komentáre, nevnímala som to. Ale prečo akože si mala ísť z auta preč? Nerozumiem, čo Dával sa mi stalo. druhú adresu a nechcel ma pustiť z brány von. Kto? Tento dotyčný. A mne to len Roberto čítal, lebo Roberto bol hore na okne. A potom Roberto sa s ním rozprával. Počúvaj, vieš, Barbie Karma, ja poviem na rovinu. Ja som mu nerozumel ani MKF. Ona ťa nevytočí, vytočím ťa ja, ty kokot, sadni do auta a pôjdem ti vyfajčiť pele. Nepôjdem sa nafetovať, ale vyfajčím ťa. Maťko, prepáč, že som to vypla, ale som unavená, som v taxiku, idem domov. Pohode, Kika moja, pohode. A Kika celý čas volala s Davidom, keď som tam bola. Ešte ja som vyčítala Davidovi. Maťko, ešte ja som vyčítala Davidovi, že uprednostnil kurvu pred ženou, z ktorú čaká decko. Ja tu vybavím teraz jednu fľandru. Počúvaj sem, tak keď som buzerantka, tá aufpi dám 30, alebo avlizin dám 40, okarandru mi medzi zuby, alebo medzi oči, a teraz vypadni spať pani Vlaďa, lebo je vidieť, že si dobrá, ty kurvička, fejková vyjebaná, by si zdechla. Amen. Királko, opäť sa hráme s Davidkom. Davidkovi je zle a začínajú chodiť fejky. Čítaš Hopky-Dopky, čo napísal? Rozumel dobre slovensky a odpovedal mix rusky a ukrajinsky. Takže počkaj, ty si bola v aute nejakom, áno? Ešte som čítala SPZ-ku. Máš moderátora. Všetko budeš vidieť. A prečo si ako mala z toho auta akože ísť? Nerozumiem. No koniec. Za chvíľku... Pretože hneď písali ľudia na streame, že je to hľadaná osoba. A dával mi neustále zlú adresu. Lebo Lukáščík ju mal poslanú. A kým som to ja našla, tak ja som si zapla polohu na telefóne, lebo ju vypína kvôli Kiralovi. Zapla som si polohu a zavolala si Bolta. Lebo Livia mi hneď písala do správy aj s Robertom, nech okamžite si volám Bolta. Prečo mi hneď na začiatku nechcel otvoriť bránu? Až potom. Zajímavé. Až potom, keď Roberto začal sa s ním rozprávať. A počúvaj, prečo Barbara Bank ti neotvorila bránu, keď ťa pozvala ona? Lebo zavolala tohto kokota, ktorý tam zabuchal, podala si s ním ruku. Nie ruku, ale tak si jebli s pesťou. No ja do roboty nejdem. Ani ja. Tak si jebli s pesťou a už ďalej sa nestarala. A vieš o tom, že moja sestra má vo všetkom prsty? Moja sestra, Kiral, Bank a malý David. A ja som sa dneska mamičky spýtala, či sa môžem nafetovať. A záznam streamu máš, kde napísala, že môžem. Ale vieš čo, budem taká kurva skurvená, že budem mať takto kruhy pod očami a fetovej nebudem. A Robertovi zostatok peňazí z taxika pošlem, čo mi na to poslali. Nespanuj mi to tu, lebo ťa stlmím. A buď Domino, prestaň. Ráno, keď nevstanem do roboty, tak vás prídem strašiť. Dobre, pani Mirka? Nevadí, Mirka. Aj moja piča straší týchto 7 rokov. Aj Mirka je pekná.
Ale Keď moja rozprával možlivá- mix rusko-ukrajinsky, tak mohol byť z inej časti, ako je Kyjev a tak. Mňa to nezajíma, viete prečo? Krasavec, Erico, škoda, že tvoj vyjebaný tataboj ťa dobre ako krasavca nesplodil. Vypadni Dá teraz. sa sem lebo poslať som fotka? Ne, nedá. Ale moja Nie, mažliva nedá, je ale môžeš mi ju šikajšia. poslať na profil Karma Fernetka do Messengeru. Hej, vieš o tom, že Solnička chcela rýchlo očistu. Ale prečo? Prečo Solnička? Áno. Lebo Solnička, jak fejčila Kiralovi kokot, tak ho fejčila aj Lukinovi, s ktorým som mala byť. No múľom. A vie o tomto Livia a Roberto. A nevyťahujú to von. Tá maloláska moja mažlivá. Vieš, prepáč, Barbie Karvale, ja keď ju vidím... Dobre, no. Ľudia, nevšimajte si ma. Dneska som počul Ukrajinu, Rusko, či čo to je, ale ja som piču rozumel. Presne Dominik, tak jak ti píše Dianka, nejsme u mňa. Kroť hormóny, synačík. Mirka. Sklidnite Dominika, prosím vás, deti moje. Počúvaj. Ďakujem, Alexku, za to ťa vyfajčím. No, tak Aký máš suchúriť? Ja ho skľudním raz, dva. Ja ho skľudním raz, dva. A to len preto, lebo sa nevieš dobre správať. Lebo si trapný. My tu riešime vážnu vec a ty tu prídeš jak trapoš a budeš tu toto vyprávať somariny. Asi skľudnený. A vieš, aj dôvod, ja som s ním riešila úplne niečo iné a nie TikTok a ich pičoviny, čo majú. Nie, banán, my tu riešime dačo iné, devčata moje, ako deti naše, aj toto, Barbie Karma a takto, a on si tu bude robiť piču. No tak teraz si budeš písať do steny. Poďme. Kika, je pravda, že David celý čas s tebou volal? A je pravda, že nadávala som aj na Davida. A povedz, že ne. A David môže tiež potvrdiť, že som sa postavila pred neho. Nech mu Barbara Bank nejebne s fľašou od vodky znovu. Ale to počuje to. A ja to mám na zázname streamu. A Maťo je u mňa moderátor, takže to bude vidieť. Ale počkaj teraz. Prečo mu Barbora chcela jednu zase? Za to, že najskôr spravil 7 jednohubiek a spravil ich len pre mňa a ne pre ňu. Že jej neurobil rezníky a ďalšie pičoviny. Ja som jej schválne vyťahla veci, ktoré ona nelúbi z chladničky a David ich išiel robiť. No a tá Solnička, počkaj teraz. No, čo má s tým všetkým Solnička, že chcela proste očistu? Nech ide sem hore. No je tu pani Solnička. To ma zaujíma, pretože Kiral... Nech ide hore. Lebo si Kiral pani Solničku nevšimol. Piče. No to ako Diana, chápeš? Toto mne nejde do hlavy, že sa začala nejako rýchlo očisťovať. Ale za čo? Keď nič neurobila. Nie, Barbie Karma. Maťko, Maťko, stlmil si Araba miesto Dominika. Araba, stlmte, prosím. No tak nech nešaškujú. Miesto Dominika si Araba stlmil. Aha, dobre. No tak nech sem príde, tak ho otlmíme, nech mi pošle ružičku. Lebo ja ho neviem nájsť. Vieš, koľko tu sú účty stlmené? Počul si, Vajko moje? Alebo nech tu dá like. Arab. No. Budem hovoriť, Maťo, počuješ ma? Odpovedaj, áno či nie? Áno. Milý, šerifko, skroč si tam ľudí, lebo ukážem piču a dostaneš ban do piče. Milý, keď píšeš, už padla, už chce fajčiť Pele. Ja Pele môžem fajčiť, koľko ja chcem a komu chcem a za čo chcem. Tak ty vyfajči mojho skapatého otca, upal si ho do papierika a vyfajči ho. A čo nás to ten postihnutý šerif sleduje? Čo ty nemáš svoju sledovanosť? Šerif má odo mňa povolené, že môže ma vysielať, Ale aby si na mne zarábal. Ale nemá povolené. Takže vypni môj stream. Dobre, Ale ja si to dosť. neželám.
Borovička, hnusná kurvička, feťacka. Keď budeš chcieť vedieť, jak vyzerá kurva, ja ti ju s radosťou ukážem, ešte nejsom. Ešte sa nejebem za love. Ale budem taká kurva skurvená, že aj tvojmu otcovi fajčím lepší kokot, než tvoja mater. Bože. To je ten Arab, dobre, už je otlmený. Joj, vajko moje. Poznáme sa, neboj, a viem o tebe, tvoju históriu. Áno? A akú históriu? 5 rokov som robila kurvu vo Viedni. Každý to vie na TikToku. Nerobila si ty so mnou? Alebo v Hlohovci, v Bratislave, v Prievidzi, v Košiciach. Kde? Nie, neotlmíme ho. Ty na mne budeš rozkazovať na mojom streame. Tady som veliteľ. Máte taká žena, keď nemá 120 károv, tak ani jeden. Nemala som ich 120, iba 20 denne. Takže nauč sa nechať. Ja tiež za chvíľu pôjdem, lebo Barbie Karma pôjde si svoj stream, ja to viem. Barbie Karma si poje popíkuje, keď mamička dovolila. Zafajčíme si ešte jednu a idem aj ja. No, ale vieš čo, Barbie Karma, nejde mi do hlavy to, prečo sa tá slnička zrazu začala očisťovať. Ale nech tá slnička ide hore. Prečo nejde hore? Prečo sa hrá teraz na chutnú? Ja si ešte zapalím. Lebo slnička sa bojí jednej veci, ktorú jej povedal Lukáško, že mám všetky správy, že sa viem všade dostať. Ale ja nechápem, prečo apeluješ na Barbie Karmu. Ja neviem, kto je to. Cítiš tresku? Necítiš tresku? To sú moje krámy. Tak zle cítiš. Ja si ešte zapalím a takto, lebo aj mažliva ide a ja idem, vieš. Lebo ja dneska mám dosť toho. Od rána... Vracáš? Tvoj tata nevracal, keď lízal moje krámy. A ty vracáš? Fuj, jaká si nechutná. Ale je mi zaujímavé, že keď ja idem proti Bank a Kiralovi a malému Davidovi, sú tu fejky. Fejky, ktoré sa označujú a hádžu na druhých. Není vám to divné? Všetko je to divné tu. Preto hovorím, že mne tu niečo smrdí. Ja to nejsom, to sú moje krámy, Maťo. Ale ja nehovorím o tebe. Ja hovorím toto už z toho. Ohľadom tých fejkoch. Davidko, je ti tak zle, že si musel ísť sem, že ja Maťovi do rana, jak on pôjde spať, bude mať všetky tvoje účty? Čo potom spravíš? Odhlásiť sa dá všetko a neukázať v mobile. Zrazu máš pokazené? Doteraz si mal 3 funkčné, pokiaľ si bol u mňa a mal si moda. Plus maminkin. A plus počítač. Zrazu ukazuješ jeden telefon a tie isté účty, ktoré Robertovi. Zlá hra. Lebo karma, keď sa nafetuje, na všetko pije. A dneska sa znovu nafetujem. A zvlášť, keď mám povolenie od mojej mamy. Ty? Doteraz si sa neozýval cez svoj profil. Jak to, keď tu na teba apelovali a písali? A teraz zrazu prídeš, keď ja si otváram hubu. Aj. Malo si prechcaný. Málo si začal ku mne hovoriť. A čo ti povie to, že Barbara Bank sa priznala a Maťo to bude počuť na zázname môjho streamu? Čo potom spravíš? Že všetky účty si robil ty. A že vždy si je všetko donášal. Ja viem, prečo som dala Maťovi moda. No. A zrazu tu fake není. Áno, fake tu není a je tu David. Lebo všetci sme prstom robení a vy iba kokotom.
Pepa, milujem ťa. Ty si... Ďakujem mojej schizofrenii, že Pepa. Hej, ale najlepšie... Jasné, Karol. Počúvajte, najlepšie na toho Ukrajinca, nie? Piču som mu rozumel a ja hneď na neho. A tak, vieš, Ja som to ukázal Maťovi určite. Áno, ukázal si z jedného telefónu. Máš 3 telefóny plus počítač plus mamin telefón. Jak je možné, že zrazu si tu zo svojho profilu a fake tu není? Nebol si tu svojho profilu a bol tu fake? Vieš o tom, že ja tiež mám fejky odhlasené a ukážem iba tie účty, ktoré chcem ja a zoskrinujem. Teraz mi poď hovoriť. Poď, dieťa moje. Vieš o tom, že si od 14 trestne stíhaný? A takisto na teba podávam trestné oznámenie? Nie, že ty si chcel na Kirala, ale ja osobne na teba. No prosím. Na zdravie. No. Tak, ja by som tento stream ukončil asi, že sa nám niečo podarilo zistiť, ale Barbie Karma to dokončí na svojom streame, pretože Barbie Karma vie, čo robí. Ono sa to zajtra všetko dokončí, Maťko. Keď budeš na stream. Keď sa ty zapneš a vyspinkáš, alebo prídeš ku mne, tak to dokončí. Ja ti poviem takto, Barbie Karma. Ráno, každý deň trošku. Ráno vešovi mi dávate zabrať. Z každého rožka trošku. A nech žije TikTok, nech žije sledovanosť a nech žije šerif. A nech žijú skurvené fety, vďaka ktorým ja na všetko prídem. A teraz hovorte, že som fetka. IP adresa kde je? Na Mlynoch, kde si ju robil, jak chodíš zo školy? Dávid. Ty si fakt myslel, že keď budeš donášať Bengici Kiralovi a robiť to, čo oni chcú, že nebudeš trestne stíhaný? Ty vieš, že sa dá všetko dokázať? Že ten deň, keď bola vytvorená IP adresa, si zaznamenaný na kamerovom systéme na Nivoch? Vieš, že Karma je kurva prašivá? A ona všetko má? Ja teba to tak zaujíma. Povieme si popravde, bol si jej pravá ruka, takže preto Barbie. A Királova taktiež. A kde si zaznamenaný na kamerovom systéme ten deň, keď bol vytvorený fejkový účet na Nivoch, tak máš smolu. A tie dni pasujú. A buď si istý, že za tým účtom, čo vystavil Silvíkinu syna, ne, že ty si to obsereš, ale tvoja mater kurva. Oko za oko, zub za zub. Originál. Lebo deti sa nebijú. Ty skončíš po lepšovni a tvoja mater v marnici. Lebo keď ťa tvoja mater nevie vychovať, tak ťa vychovajú druhý. Hráš sa na dospelého, tak skončíš jak dospelý. A tak sa od tohto momentu s tebou budem baviť. Vy nie deti, iba ja. Vy nenadávate na mamu, iba ja. Ani Maťo nenadáva, iba ja. Ja sa nestaram. Ja poviem, jak je pravda. Toto je... Vy ste boli jedna ruka, nie ja. Ja preto som radšej ticho. Lebo ja neviem, ja
Ja som... A ver tomu, že ty môžeš vymazovať. Ale ja už to mám dávno zoskrinované. Necko, veľmi ma Milujem zaujíma. sa, dávno to mám zoskrinované, ja som vymazala fotky detí Maťo. Len niekto mám. Počkaj, teraz Cecko dobre napísal. Alebo napísala, to je jedno, kto si. Ale mňa tiež zaujíma tá solnička, prečo sa zrazu teraz očisťuje. Niečo mi Solnička sa už pred 2 týždňami začala mne pchať do ryti. Lebo ja som povedala Lukimu z Trnavy, tomu malému kokotovi čiernemu, s ktorým si opäť vypisujem, že mám všetky ich správy. Že viem získať všetky správy, čo mala s Lukášom. A všetci dobre viete, že Karma takto spraví a ráno mám Lukášov jazyk na piči a jeho telefon v ruke. Aj keď vymaže, ja si to nájdem. Už chápeš, prečo sa očisťuje? Áno. A keby je fair play žena, príde na okno a povie to. Špinavé hry tu končia. Lebo teraz sa každý začne bať. A môžete sa bať. Lebo teraz začína ísť skurvená pravda von s vašimi fejkami a pojďte všetci do piče. Už to bolo na čase, lebo to už bolo moc na každého. A preto istí ľudia mi dovolia naspäť fetovať, aj keď nechcú, aby som fetovala, ale tento raz ma v tom budú podporovať. A vedia prečo. A zvlášť, keď to moja mama dovolila. Tak to je už čo povedať. Tvoja mama vie, prečo to robí. Tvoja mama vie, že ty Maťo, to robíš. budeš vidieť záznam streamu. Otvorene som sa jej opýtala, mamička, môžem sa dneska nafetovať? Povedala, nafetuj sa. Tam bol za oknom, Barbie. A ona vie prečo. A ona povedala, áno, dala jej povolenie. To je pravda. Takže a veľa ľudí tu skončí na TikToku. Skoro všetci, čo ste boli s Barbie Karmou a ste s ňou pohádaní, skoro všetci padnete. Iba toľko vám poviem. A poviem takto, nebudete čakať isté mená. A ja sa ľúbim, lebo môj najväčší nepriateľ je momentálne môj priateľ. No čo, pôjdem ti naproti? Áno, poď. Ale pozor, so mnou to nemá nič, ani so Zmartou, ani s Neskrotnou. Má to spolu. Vy, čo ste s ňou boli v blízkom kontakte, lebo Magda vie, aká je Barbie Karma. A nech je Magda, aká chce aj Neskrotné, ja sa za nich postavím. Nedovolím na nich. Začali ste si s Barbie Karmou? Otačali ste sa jej chrbtom? Máte čo ste chceli? Starí streamery zostanú pokope dlhoroční. A ja sa spýtam, Arietky Levice je kto, Maťo? Není to Blanka Adamová? Čo? Arietky Levice. Nepoužíva tento profil Adamová Blanka? Arietky Levice. Áno, ale ona Arietka je pod Levice. svojím účtom. Ale používa tento účet Blanka alebo niekto od Blanky Adamovej? Prečo mi Barbora ukázala ten účet? Že je to Katka? A ja to mám odfotené v telefone. Áno. Chceš vojnu, Bengica? Teraz do toho idú Arietky a berem do toho Blanku a Adama. A opäť Aslan, Huterka, všetci budú na mojej strane. Všetci starí streamery. Jak minulý rok, tak tento rok. Deja vu?
Tak Chcete nie mňa sme potopiť hlúpi, a potopíte seba. my si zás vieme všetci dať 2 do jednoty, to len vy si myslíte, že my sa Barbie Karme potrebujeme nejako podlizovať. Nie. Ja poviem na rovinu. Ale vieš čo, aj keď ma potrebuješ zaplať mi 15 €, 10 € párno plus 5 taxík a ja ti všetko zistím. Ja to vám vysvetlím, ľudia. Vy si myslíte, že Barbie Karma je sprostá. Ona není sprostá. Ona je vždycky o krok pred. A počúvajte ma sem. Barbie Karma ma vždy chcela mať na svojej strane. Lenže ja som vždycky išiel do nej. Ale prečo? To ona vie. My to vieme všetci. Ale Barbie Karma, keď má na mňa Facebook, my sme sa nikdy neblokli. A vždycky, keď si chce niečo dať niekomu, vždycky to dá ku mne. Ako poistka. Keby sa niečo stalo, nedaj Bože, s jej telefónom, alebo nedaj Bože, by sa niekto dostal do jej telefónu. A ja vám poviem jednu vec. Vy ste tu po niektorí začali veľmi špinavé hry. A vám garantujem, že Barbie Karma tu presne na mojom streame bude len takto vám sypať. A budete iba letieť z toho TikToku, jak lietadielka. Lebo odkedy ste sa vy medzi nás dostali po niektorí, robíte tu veľké zlo. A není to ani Robo, ani Livia. Nie. Lebo Robo je jeden férový človek a Livia není jedna z tých. Dneska Livia prezradila svoj účet, ktorý si mi kázala premenovať. Maťko. A bola priamo z toho účtu mňa na streame, tak tiež to budeš vidieť v zázname. Takže môžete mi moju cigánsku piču vylizať do sucha a do ružova. Aspoň mi skončia krámy. Presne. Takže môžete zbytočne na ňu nadávať, na Barbie Karmu. Ale my, čo ju poznáme už dlhodobo, tak my vieme, že keď Barbie Karma už keď ide si dať čiaričku, tak my vieme, že tam už niečo poletí. A toto sú iba malé úryvky, čo vy môžete vidieť a počuť. Toto nie je ešte všetko. Takže tak. A Barbie Karma, keď chce peniaze, vždycky jej dáme tie peniaze. My vieme, prečo je to dáme. Ja otvorene poviem, na čo to chcem, či na fľašu, ale ja či poviem na párno. Takže preto, keď Barbie Karma napríklad niečo sa deje, tak my proste vieme všetci o všetkom. Pretože Barbie Karma komu zavolá? Dá to vedieť. A je pravda, že teraz dôverujem 3 ľuďom a tí 3 ľudia majú všetky moje správy. A to je Livia, Sultán a Hubky Dubky. Tak. A pokiaľ mi to Barbie Karma ešte nedovolí, tak to nemôžem vystaviť, bohužiaľ. Dneska som ti poslala jednu správu, povedala som ti ticho, nemenuj, nechaj to pre seba. A ja som bol ticho. A zatiaľ máš len ty. A ja som to nikomu neposlal. Ja nie som hlúpy. A Cecko, keď bude slnička u Lukáša, my si proste na tom posvietime. Cecko, na tú slničku. Niečo mi na ne nehrá. A ja viem, že ona má niečo s tým spoločné tiež. A viem, že Kirala si musíme omotať my všetci, lebo Kiral má veľké dôkazy na ňu. Preto sa začína očisťovať, preto sa pchá. Sú dobu mne do riti. Ja nie som hlúpy ani sprostý. Odkedy som ja spravila istý krok a viem prečo. A prečo znovu tomu čiernemu kokotovi vypisujem. Fakt, Karol, ľúbim ťa. Pepa, ľúbim ťa. Nech je moja schizofrenia, keď fetuje. Nekakám, bacikám. Ty zase na mojom streame, alebo na svojom? Ty furt iba na záchode, pre Boha. Ja iba cikám. Vieš čo, ty už nebudeš toto. Ty už budeš, vieš čo, záchodovať. Na čo, pošli mi na tak 5 € a na to idem sa nafetovať a rýchlo makať. Nie, ty už nie si toto, jak sa povie Barbie Karma. Ty už budeš záchodová karma. Hej, prisám Bohu. Nebem borovička karma, od zajtra sa volám záchodová lady. Hej, ale to je záchodová kráľovna. Veľa ľudí si dávajú otázky, že
prečo ja tak za tebou stojím? Lebo nikto nečakal to, že ja a Barbie Karma príde ten čas, kedy my si začneme tak dobre rozumieť. Vy ste sa zmýlili s tým, že ja som si o pár dní dala dole meno Sultánka. Vy ste si mysleli, že ona pôjde do mňa apely, pretože vtedy mala ona s Robom a s Liviom konflikt, ale ja som bol jediný, ktorý sa do toho nestaral. Ja som ich dal na okno, aby si to vysvetlili, bohužiaľ nedalo sa, obidve strany si nadávali a bohužiaľ vybavené. A ten moment som sa ja premenovala. Tak. Ale Sultánka som si nedala. Ale vpľúť som. A aj budem. Takže hold. Tými sa tu spojujú a zvlášť starí streamery. A vy začiatočníci môžete ísť do piči. Lebo keď chcete čísla, tak inak. Chcete gifty, tak inak. Maťo si ich vie spraviť, ja si ich vie spraviť, Neskrotna si ich vie spraviť. Starý streamer je Huterka, Aslan, ktorý nestreamuje. Každý si vedel zo starých streamerov spraviť. Píková kráľovna. Hej, od zajtra som Píková vece kráľovna. No, nie, ty si záchodová kráľovna. Nie, ty si záchodová Karma. Už nie Borovička. Lebo my ťa nevidíme častejšie s Borovičkou iba na záchode. Tak na čo to máš? Čo ti dáva Barbora? Však toľko, koľko ty na záchode sedíš, to ani nedokáže nikto sedieť. Však ty si mi... Nezvíte šnúrky do piče. Však ona je na tom záchode jak doma. Ten záchod ju už dokonale pozná. Ja ďakujem, že sa objavil znovu profil Hubky Dubky. Počúvajte, za chvíľučku ona zapne stream, bo ja už tiež pôjdem. Tá pôjdem. Borovička už vypýta more. A ja si za chvíľku zapnem svoj stream, len si idem niečo vybaviť. Potom si spojene si niečo vybaviť. Potom si zapnem stream a budem s vami kecať a do zošita písať. Toto potrebuješ a potom si to spravím. A zase bude ticho pred burkou. Ale fakt Dominika hovorí, do piči Karma. My máme jaký kľudný stream, to je ticho pred burkou. No a pozrite sa, burka prebehla. Dominika také bude. Kde streamuje tá Solnička? Solnička nestreamuje, Solnička chodí len na streamy. Tak, presne. Takto, Barbie. Ja sa s vami budem všetkými lúčiť. Ty si choď tam zariadiť, čo si máš. Ja ti prajem, aby ťa dneska večer ochraňoval Pán Boh. A vy, ja vám prajem už teraz. Nemali ste si s ňou začať vojnu. Bohužiaľ, tie falošné vaše hry skončili. Medzi nami, streamermi, ste robili tu hádky, boje. Všetci sme sa tu hádali, preklinali a za čo? Kým ste tu neboli vy, bolo všetko dobre. Prišli ste tu vy a už aj deti, rodiny, fejky, 1500 a stále mi to jeden smer ukazuje. Víky ti precenty, piča krpatá. Dobre, tak už sa choď venovať svojim deťom, lebo už sa deti tešia na teba. Ja si myslím, že už tam ako prvý budú a hlavne tá Dominika, to ona všade, jak vegeta. Tá cecka, tá piča prievická všade. Najskôr idú cecké, až potom. Ale pozor, ja Dominiku zas mám rád. A pozri, Bana sa už na teba teší, už mu stojí takde. No, tak ja vypínam a nechávam vám Barbie Karmu. Dobre? Takže ahojte a držte sa, Barbie Karma. Ahoj, vidíme sa zajtra. Ja sa.